Kozakovské Redisy Strie, posádka Marek Špavnitov, spíraz sa Matúšom Lejkom, ktorý jazdia za Kuligan Racing na vozidle Ford Fiesta. Neviem, ako tratie sú pekné, po slova, keď sme ešte my v našej ére chodili, ako testovať, bola úplne iná. Bola v podstate na starom asfalte, teraz je na novom. Neviem, mám tu nedaleko chatu, chodím tam, ale podľa mňa je to, čím častejšie cesto chodíš, tým je to horšie. Takže nemyslím si, že je to výhoda. Prešli sme si to trikrát, napísali sme si to, ideme zajtra bojovať, urobiť čím najlepší výsledok. Yeah.
miesto v absolútnom poradí a zároveň sú to víťazí 3x3. Pre mňa bolo to dobré, rýchlosky boli pekné, síce tá krátka rýchloska mi neúplne vyhovala a nevedel som si nájsť správne tempo, ale dobre, všetko dobre. Áno, a práve som to pomenil všetko na tvrdo, každým kolečkom som to menil. Tu na to bolo nudné, lebo bol veľmi dobrý asfalt a v podstate tá odozva na auto je lepšia pri tom tvrdom aute. Posledné rýchlostné skúške sme už mali technický problém, začal nám odchádzať podávacia pumpa na palivo, takže sme radi, že sme došli, jak sme došli. Super, ďakujem. Srdečné gratulácie aj Marekovi s Matušom.